to vlastne veľa klientov hovorí, že ich vyslovene medí, že rozumiem tým ich problémom aj ako biznisovým, aj vzťahovým, aj rodinným, pretože som si niečím prešla, že mám pocit, že je dobré spájať tie jednotlivé svety dohromady a stáť na tom pomedzi, aj keď je to strašne vyčerpávajúce niekedy. To máš, keď sa učíš proste 5 jazykov naraz, tak ten progres je strašne pomalý, pretože jednoducho, keby si sa učil iba jeden, no tak si v tom cieli oveľa rýchlejšie, než keď sa ich učíš 5. Ale zároveň to učenie sa tých 5 jazykov súčasne ťa rozvíja úplne iným spôsobom. Dlho to trvá, ale jedného dňa sa to začne prepojovať a je tam ako obrovská múdrosť, ktorá vlastne u toho človeka, ktorý išiel len ten jeden jazyk, nie, že sa nevyskytuje, ale je to iný druh múdrosti. A my tým, že robíme aj biznis, máme rodiny alebo máme blízke vzťahy, ktoré proste riešime do hĺbky, prešli sme si nejakými krízami, tak to syntetizujeme všetko do veľmi ako komplexného typu múdrosti. Prostě taháte, jedete prostě. Áno. Že vlastne tú šírku spojujeme do hĺbky.